quiet. Said we'd try it for a while, but that was years ago. If you see me, if I see you, a part of me hopes that we do. No, say everything we wanted to after all this time. V tejto zatknutej chvíli chcela by naša Janka poďakovať sa vám za vašu lásku. Dnešný deň je pre teba jeden z najvýznamnejších dní v tvojom živote. My ťa budeme milovať a ctiť po všetky dni svojho života. About me, hopes that we do. No, say.